Rally Dakar. Rally Dakar. Jeden sportovní výsledek. Jedeme první etapu vlastně Dakaru, takovou pseudo, nebo jak bratři Slováci říkají kvázi etapu, která se jmenuje Ostrava Le Havre. Ak chlapci nebudú unavení, tak by sme mohli dôjsť ešte dneska večer vlastne do prístavu a zajtra potom, akurát si píšem, ešte musíme vyzdvihnúť balón, prehodiť tlmiče vlastne z jedného auta, vyložiť Viano a v podstate ponakladať ešte nejaké veci, ktoré si vezieme so sebou do auta. Takže myslím, že nám to ide úplne super. Kde se nalodí všechna auta na velikánský zaoceánský párník, to znamená všechna auta, to jsou 3 závodní Jamalky týmu Bonheur Dakar Projekt, 3 doprovodné Tatrovky a 3 tyhle rakety, ve které v jedné z nich jedeme tady s Martinem. Jsou to vozy Ford Ranger, konkrétně ten náš je takzvaný novinářský, to znamená, že my s Martinem a s polským kolegou Jackem Boněckým budeme absolvovat celou trasu Dakaru a budeme fotit a točit. Začalo to od rána, aj keď náš čas bol o 12:30, tak sme si dovolili trošku skôr prísť a prišli sme o, tuším, 9:00. Začali sme v podstate vybavovať tie administratívne veci, to bolo úplne hladké. V podstate nafasovali sme GPS-ka, nafasovali ritraky, poprehadzovali sme si nejaké veci v rámci našich náhradných dielov z aut do aut. No a v podstate absolvovali sme celkom úspešne vlastne so všetkými 11 autami kontrolu. S tým, že teraz nám ostali posledné 3 naše krasavice, takže verím, že už to bude len formalita a šťastne auta nalodíme vlastne na pripravenú loď tu na vedľa kilometr v prístave. A teďka už brácha, jedeme dál.